Ja som generácia, ktorá ešte vojenskú službu absolvovala a človek má na to aj dobré, aj zlé spomienky, ale v súčasnosti si neviem predstaviť, že by sa to mohlo reálne zaviesť. Keď si predstavíte len to, že armáda sa zbavila všetkých ubytovacích priestorov. Tých ľudí jednoducho by nebolo kam dať a keď si spomínam na tie posledné roky ako základnej vojenskej služby, ktoré absolvovali moje deti už, tak to bola taká s prepáčením sranda. Oni z toho vojenského výcviku tam veľa nezažili, upratovali priestory, presúvali nákladné autá, ktoré boli nepojazdné. Takže neviem, či je reálne hovoriť o zavedení vojenskej služby. Neviem, či by to nemalo byť dobrovoľné, lebo kedysi to bolo povinné a nebolo to nič moc, takže chlapci trpeli, tak neviem, či by to bolo veľmi dobre. Možno by to pomohlo, ale prečo nie? Nech idú dobrovoľní, ktorí chcú slúžiť a je ich dosť asi. Do určitého roku asi hej, dajme tomu, že rok povinnej vojenskej služby. A asi by som to skôr viedol ako nejakú úvodzovkách pionierský tábor alebo niečo na ten spôsob. Mohlo by to dať našej generácii nejaké schopnosti, čo sa týka samoprežitia, dajme tomu pri katastrofách alebo pri nejakých ďalších podobných udalostiach, ktoré môžu nastať v našej republike. Ja teda osobne som proti, ja si myslím, že vojna nie je v žiadnom prípade ani cesta, ani cieľ k ničomu, takže je to proste môj súkromný názor, ale stojím si za ním naplno.